Nazdar, pokus číslo 1. Vítajte u malých kvázi recenzií od Vremena. Ako prvá vec, ako úplne prvá vec bude Surgeon Simulator 2013. Takmer nehrateľná vec kvôli tomu ovládaniu. Môžete vidieť ovládanie, klikám, idem dole a hore rukou. A zvoní mi telefón. Takže, ideme skúsiť dvojnásobnú výmenu obličiek. Včera sa mi horku ťažko podarilo transplantovať srdce. Uvidíme, čo to urobí dnes. Zbavíme sa tejto nepotrebnej veci. Oh. Dobre, myslíte si, že sa mi podarí vybrať mu čreva bez toho, aby som ich... Nepodarí. Takže čo potrebujem? Nožnice, kladivo, čo je toto? Neviem, idem skúsiť, či je to ostré. Asi je. Základ úplne random, trhať. Dobre. Čreva potrebovať snad nebude, že? Hneď ako sa mi podarí ho zbaviť ich. Nie, flašu som nechcel. Jemne. Dobre, je vidieť, že to není skoro hrateľné, že? Ale môžete urobiť toto! Mám taký pocit, že to neprežije. Ale to nevadí! Pacientov máme našťastie dosť. Dobre, nemám najmenšie tušenie, ako urobiť toto, takže končím.